Tak zahráme si im na úvod nášho posedenia. Alkohol, to je strašná svinia, whisky, rum, všetne piva, vína, mohola. Tu ja teraz pijam káva, čaj, čistý od nich pívam. Alkohol je metla ľudstva, pijú skoro všetci, starí, mladí, muži, ženy, to slúžia. Každý štvrtok spolu na čom radi si zas posvetíme. Je, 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 radi si zas posvetíme. Ja teraz pijam káva, čaj, čistý od nich býva. Dobrý podvečer. Vítam vás na dnešnej slávnostnej členskej schôdzi spolku Abstinentov Prievidza, ktorá sa koná z príležitosti 50. výročia vzniku Spolku Abstinentov Prievidza. Zdravo, všetky vrázky mi bude vidno. Tak blízka. Toto slávnostné podujatie organizujeme ako výsledok spojenia nápadov dvoch našich členov. Keďže 50. výročie je naozaj nehodné zabudnutia, Eduardo zdôraznil dôležitosť a význam pre nás členov úctiť silu. Ako zorganizovať akciu behom krátkej doby? Toto vyriešila Vierka návrhom urobiť dve akcie v jednom termíne. A tak v rámci pobytu na rodinnej víkendovej terapii tu vo Chojnici tieto návrhy realizujeme. Preto dnes vítam všetkých nás, členov spolku Abstinentov Prievidza, vašich rodinných príslušníkov a našich spoločných hostí. Spolok Abstinentov Prievidza má dnešnému dňu 63 členov, má v regióne Hornej Nitry dlhoročnú tradíciu. 8. júla 1971 bol pri psychiatrickej ambulancii v Bohuciach založený KLUS v Lanovej, sa pacienti stretávali jedenkrát mesačne, vždy na predvolanie. Z pôvodných 12 členov boli traja zvolení do samosprávy. V máji 1989 sa predsedničkou klubu abstinentov stala po 12-ročnej abstinencii žena Majka Zimanová. V tom istom roku dvaja členovia klubu abstinentov absolvovali výcvik laických terapeutov. Mená nemá, ak niekto vie, kto to bol, tak môžete potom nám to povedať. Dostal spolok abstinentov Prievidza z viac ako 100 klubov ocenenie za prácu, putovný pohár docenta Skálu. Spolok abstinentov ho dostal trikrát za sebou. V roku 1991 spolok abstinentov Prievidza nadviazal spoluprácu s psychiatrickým oddelením nemocnice v Bohniciach. 15. až 17. septembra 1994 zorganizoval a zabezpečil 8. republikový kongres socioterapeutických klubov abstinentov v Bohniciach. 22. novembra 1994 prvýkrát usporiadal Deň otvorených dverí. 6. apríla 1995 v Mestskom kultúrnom stredisku v Bohniciach sa konala výstava Len nikdy neber drogu. V máji potom výstava pokračovala v Handlovej. V auguste 1997 iniciatívy Spolku abstinentov Prievidza bolo otvorené resocializačné zariadenie Dom života bez drog v Koši Provital. Od 30. augusta 1999 sa začali stretávať niektorí členovia spolku, ktorí sa 13. januára 2000 zaregistrovali ako klub abstinujúcich priateľov Prievidze. Na jar roku 2006 začal svoju činnosť klub abstinentov v Handlovej. V novembri 2014 vznikol klub abstinentov Krása Karianka. Vieme, že ešte máme aj Fénix Handlová, ale ja som tu spomenula len kluby, ktorých členovia sú vyšli zo spolku abstinentov. Táto história spolku abstinentov Prievidza je datovaná do roku 2006,
kedy sa Ilka Štálniková, Zdenka Gurská a doktor Frankovič ako autori rozhodli vypracovať materiál a prezentovať vtedy 15-ročnú spoluprácu psychiatrického oddelenia Bojnica s pacientskými organizáciami zabezpečujúcimi doliečovanie závislých pacientov v okrese Prievidza. Keď som hľadala si podklady v histórii spolku abstinentov a našla som tento materiál na internete, tak musela som poprosiť o súhlas použiť toto ich duševné vlastníctvo, aby sa to mohla odprezentovať. Takže máme to podchytené. História spolku je naozaj bohatá. Spolok stále plní najzákladnejšiu úlohu pretvárať osobnosť nás závislých, pomáhať v uzdravovaní rodín a snažíme sa aj o spoločenskú odozvu v regióne. Tak abstinenti, ktorí dosiahli výročie svojej abstinencie, svoj diplom dostanú dnes. Takže máme tu aj prítomných niektorých, tak by sme im teda odovzdali diplomy, aby tie diplomy mali a aby si boli vedomi toho, že sa tešíme všetci z ich abstinencie a držíme im palce, aby to pokračovalo ďalej. V roku 2019 som si začal pospevovať, keď som počul pieseň od Beatles Let It Be, ktorú určite všetci poznáte. Mne to znelo ako je to fajn. Hoci som nevedel, čo je to v preklade, dal som si do Google preklad celej piesne Let It Be od Beatles a zdalo sa mi to, že to nemá žiadny význam, tie slova. Lebo tam on spieva Nechaj to tak. Prišla za mnou matka Mária, šepká mi krásne slova, nechaj to tak. Nechápal som dlhú dobu, o čom to je, ale chcel som napísať potom pieseň. Ale potom som sa dočítal, že Paul McCartney písal túto pieseň, čo vlastne sa dialo s Beatlesom v tej dobe. Koniec 60-tych rokov boli pomerne na rozpade. Chceli ešte natočiť album Let It Be, ale on potreboval vytvoriť ešte jednu pieseň a v tom čase chodil po baroch, pil, fetoval a jednej noci sa mu prisnilo, že prišla za ním matka Mária a to teda tiež neskôršie to zisťovali, že koho tým myslel, či svoju matku alebo naozaj matku Máriu. To je jedno, ale tam už šepkala tie krásne slova, že nechaj to tak. Ako teda som už potom vedel, že čo ma nechá tak, keďže som to počiatku akože nevedel. A celkom sa mi to teda akože hodilo, že vlastne je to o tom, že má nechať ten zlý život tak. A teda napísal tú pieseň, Let It Be, ktorú potom ešte natočili ten album. Zrejme potom už by to bol akože na sklopu svojej kariéry. Ale o to nejde, ale že o to išlo, že keď som ja tú pieseň si počul a pospevoval som si, že je to fajn, že ako sa mne to hodilo do tej mojej abstinencie, pretože mne je fakt fajn. A veľa razy, keď Zdravuška tak spomenula, že to je tak fajn, to je fajn, no tak ja je to fajn. Tak mne toto je to fajn, ako zase spomeniem aj to, že ťa to musí baviť a rôzne výroky, ktoré v našom spolku sú. Mne sa to veľmi hodilo na napísanie tohto, aj taký jednoduchý preklad, hodilo sa to do melódie. Takže napísal som slova tejto piesni k tomu 50. výročiu tohto nášho krásneho spolku, lebo myslím si, že je to vydarené, tak ja by som vám to chcel teraz zaspievať. Ono, priznám sa, že
tie prvé tóny sú dosť nízko postavené, neviem, či mi budete dobre rozumieť slova, budem sa snažiť, potom ono je to vyššie, lebo aj som to potom nevyspieval vysoko, no musíme, uvidíme. Yeah.